Dobrý deň a vitajte pri sledovaní nášho ďalšieho videa. Povieme si v ňom niečo o solidarite a vlastenectve. A keďže sa blížia voľby do Európskeho parlamentu, pozrieme sa bližšie na to, ako sa tieto princípy prelínajú na úrovni Európskej únie. Ako sme už spomenuli v našich predchádzajúcich príspevkoch, všetky komentáre v tomto videu sú naše vlastné názory, s ktorými nemusíte súhlasiť. Takto je to v demokratickej spoločnosti správne. Pevne však veríme, že nesúhlas s našimi názormi nijako neobmedzuje naše právo ich vyjadriť. Tak poďme na to. Kedy ste naposledy počuli o tom, že sa na Slovensku niečo financovalo z európskych peňazí? Včera alebo predvčerom? My len dnes ráno. Eurofondy nám pomáhajú stavať diaľnice a nemocnice, opravovať školy, nakupovať nové autobusy a vlakové súpravy, rekonštruovať vodovodné siete, chrániť prírodu, podporovať umenie, podnikateľské prostredie, vedu a výskum a tak ďalej. Ťažko by sme hľadali nejakú oblasť, v ktorej by eurofondy za posledných 20 rokov neprispeli k rozvoju Slovenska. Napadlo vám niekedy, odkiaľ tie európske peniaze máme? Samozrejme, že z Bruselu. Odkiaľ ich ale má Brusel? Určite tam nerastú na stromoch. Eurofondy k nám chodia z európskeho rozpočtu, ktorý prerozdeľuje príspevky jednotlivých členských štátov. Ak by sme to chceli veľmi zjednodušiť, funguje to asi takto. Každá členská krajina pošle do Bruselu určitú sumu peňazí, ktorá sa vypočíta na základe jej ekonomickej sily. Čím je krajina bohatšia, tým viac peňazí do Bruselu pošle v prepočte na jedného obyvateľa. Príspevky členských štátov sa potom použijú na vytvorenie európskeho rozpočtu, ktorý financuje chod európskych inštitúcií, ako sú napríklad Európska komisia alebo parlament. Z európskeho rozpočtu sú tiež financované eurofondy, ako napríklad Plán obnovy. Všeobecne pritom platí, že výška prostriedkov, ktoré môže každá krajina získať, závisí od toho, ako veľmi ich potrebuje. Chudobnejšie štáty vo východnej časti únie tak dostanú v prepočte na jedného obyvateľa viac ako bohatšie a vyspelejšie regióny na západe. Ako sme už spomenuli, príspevky členských štátov sa určujú podľa ich ekonomickej sily, ktorá do značnej miery závisí od ich hrubého domáceho produktu, v skratke známeho aj ako HDP. Čo to vlastne je? Hrubý domáci produkt je pridaná hodnota všetkých tovarov a služieb, ktoré každá krajina za jeden rok vyprodukuje. Započítava sa do toho takmer všetko. Napríklad hodnota vyrobených automobilov, ale aj cena, ktorú zaplatíte napríklad u kaderníčky alebo za cestu autobusom. HDP za celú krajinu sa potom prepočíta na jedného obyvateľa. Tento údaj sa často používa ako jeden z indikátorov veľkosti ekonomiky, respektíve bohatstva krajiny. Celé si to ukážeme na príklade Slovenska a Fínska, ktoré má približne rovnaký počet obyvateľov ako my, okolo 5,5 milióna. V roku 2022 bol príspevok Slovenska do európskeho rozpočtu vrátane colných poplatkov okolo 1 miliardy eur. Na každého z nás to teda vyšlo zhruba na 190 eur. Zároveň bolo Slovensku pridelených takmer 3,2 miliardy eur. Boli sme teda čistými príjemcami z európskeho rozpočtu, a to vo výške viac ako 2 miliardy. Na porovnanie, fínsky príspevok bol na úrovni viac ako 2,5 miliardy eur, teda okolo 450 eur na obyvateľa. Prečo? Lebo sú zhruba 2,5 krát bohatší ako my. Naspäť však dostali iba necelých 1,8 miliardy. Inými slovami, Fínsko bolo čistým prispievateľom do európskeho rozpočtu, a to vo výške okolo 750 miliónov. Táto tabuľka poskytuje prehľad čistých príjemcov a čistých prispievateľov do európskeho rozpočtu v roku 2022. Pre úplnosť dodáme, že z pohľadu ekonomickej sily by Luxembursko a Belgicko patrili medzi čistých prispievateľov. No sú to relatívne malé krajiny, ktoré hostia na svojom území viacero európskych inštitúcií, ktoré sú financované z európskeho rozpočtu a preto vychádzajú v štatistikách ako čistí príjemcovia. Nebolo by predsa správne, aby Belgicko financovalo všetky náklady na fungovanie Európskej komisie len preto, že sídli v jeho hlavnom meste.
Pri príprave tohto videa nás asi najviac prekvapila skutočnosť, že väčšina čistých prispievateľov hospodárila v roku 2022 s rozpočtovým deficitom. Aby ho vykryli, museli si požičať na finančných trhoch. Áno, aj bohaté krajiny si niekedy musia požičať. Fíni mali napríklad deficit približne 2,2 miliardy eur. Zároveň však poslali do Bruselu o 750 miliónov viac, ako z neho dostali. Ak by si svoj čistý príspevok nechali, ich deficit by bol o túto sumu nižší. Čistí prispievateľia teda nie len, že posielajú do Bruselu viac peňazí, ako z neho dostanú, ale niekedy si ich musia aj sami požičať. To je tá suma, ktorú budú musieť ich deti niekedy zaplatiť. Teraz sa možno pýtate, prečo je Fínsko 2,5 krát bohatšie ako my, keď majú rovnaký počet obyvateľov. Sú hádam múdrejší, šikovnejší alebo pracovitejší? Nie celkom. Fíni sú bohatší hlavne preto, lebo majú pre svoju šikovnosť vytvorené podmienky, ktoré im umožňujú vytvárať vyššie hodnoty. Majú lepšiu infraštruktúru ako napríklad cesty, diaľnice a letiská, vďaka ktorým vedia prepravovať osoby a tovar rýchlejšie a efektívnejšie ako my. Majú lepší vzdelávací systém, ktorý učí ich deti kriticky rozmýšľať. Majú lepšiu zdravotnú starostlivosť a čistejšie životné prostredie, vďaka čomu sú zdravší a žijú dlhšie. Investujú do digitalizácie, ktorá zvyšuje ich produktivitu. Podporujú umenie, ktoré rozvíja kreativitu, ktorá prispieva k inováciám. A to aj v biznise. Toto všetko sa premieta do vyšších ziskov pre firmy, vyšších platov pre obyvateľov a následne vyšších daňových príjmov pre štát, ktorý ich potom môže použiť na vyššie dôchodky alebo platy pre učiteľov. Takýto cyklus zároveň buduje spoločnosť, v ktorej mladí ľudia chcú žiť, pracovať a zakladať si rodiny, čím prispievajú k dlhodobému rozvoju svojej vlasti a národa. Teraz si možno poviete, že Fíni nemajú za sebou 40 rokov komunizmu, vďaka čomu sa mohla ich ekonomika rozvíjať dlhšie ako tá naša. To je pravda. Poďme sa teda pozrieť na inú krajinu. Napríklad Estónsko, ktoré zažilo 40 rokov ešte tvrdšieho socializmu ako my a zároveň vstúpilo do únie spolu s nami v roku 2004. Začneme východiskovou pozíciou. Naše HDP na obyvateľa v roku 2004 bolo na úrovni 59% priemeru Európskej únie. Estónci boli o 2 miesta za nami, na úrovni 56%. Zároveň bola priemerná dĺžka života na Slovensku 74,2 rokov, zatiaľ čo v Estónsku iba 72,6 roka. Inými slovami, v roku 2004 sme boli bohatší ako Estónci a žili sme dlhšie. Po vstupe do únie sa Estónsko stalo čistým príjemcom z európskeho rozpočtu, takisto ako my. Potom si 20 ročia volili zástupcov v demokratických voľbách, ktorí prijímali rozhodnutia v oblasti zdravotníctva, školstva, spravodlivosti, dopravy, kultúry, vedy a výskumu, ochrany prírody a tak ďalej. Na základe ich rozhodnutí sa estónska spoločnosť postupne menila, takisto ako tá naša. Poďme sa teda pozrieť, ako sme na tom v porovnaní s Estónskom teraz. Existuje obrovské množstvo údajov a informácií z nekonečného množstva zdrojov, ako sú napríklad Európska komisia, Európsky štatistický úrad, Svetová banka, Svetová zdravotnícka organizácia, Medzinárodný menový fond, Organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvoj, OSN a tak ďalej a tak ďalej. Pre účely tohto videa sme vybrali niekoľko údajov, ktoré nás najviac zaujali, napríklad v oblasti zdravotníctva, školstva alebo životného prostredia. Naším cieľom nebolo detailne analyzovať každý údaj a nechceme ani tvrdiť, že sme vyčerpávajúco pokryli ktorúkoľvek z oblastí. Chceli sme len získať stručný, všeobecný prehľad, aby nám potom ostalo viac času na diskusiu o tom, čo všetko sa z týchto údajov dá vyčítať, tak povediac, medzi riadkami. Ak vás niektorá oblasť bližšie zaujme, pri všetkých grafoch uvádzame zdroje informácií, ktoré sme pri ich príprave použili. Pre porovnanie uvádzame údaje za všetky členské krajiny Európskej únie, ktorých sme Estónsko zvýraznili čiernou a Slovensko červenou farbou pre lepšiu viditeľnosť.
Začneme školstvom a vzdelávaním. Tento graf zobrazuje vývoj celkového počtu bodov, ktorý dosiahli slovenskí a estónski stredoškoláci v medzinárodnej štúdii PISA, ktorú organizuje OECD každé 3 roky na reprezentatívnej vzorke 15-ročných študentov. Štúdia testuje ich zručnosti v čítaní, matematike a prírodovednej gramotnosti. Zatiaľ posledné testovanie bolo naplánované na rok 2021, no kvôli korone bolo preložené o rok neskôr. Je pravda, že výsledky sa počas korony zhoršili takmer vo všetkých krajinách, no zatiaľ čo Estónci skončili v roku 2022 na rovnakej úrovni ako v roku 2006 a stále im to stačilo na prvé miesto v Európskej únii, my sme sa prepadli o viac ako 70 bodov a skončili sme na 5. mieste od konca. Ďalší graf ukazuje podiel populácie vo veku 25 až 64 rokov s minimálne stredoškolským vzdelaním. Sme síce na peknom 4. mieste a Estónci sú o 2 priečky za nami. Poradie sa však výrazne zmení, ak si údaje rozdelíme na stredoškolské a vysokoškolské vzdelanie. Estónci sú v prvej polovici, zatiaľ čo my na 23. mieste. Ďalej sa pozrieme na zdravotnú starostlivosť. V roku 2019, teda v poslednom roku pred koronou, vynakladali Estónci na prevenciu približne 3,6% z celkových výdajov na zdravotníctvo, za čo im patrila 3. priečka v EÚ. My sme boli s 0,8% úplne poslední. V čom sme ale Estóncov predbehli, boli výdaje na administratívu a riadenie. My sme boli na 6. mieste a Estónci na 3. od konca. Trochu ťažšie sa pozerá na údaje o dojčenskej úmrtnosti na 1000 živonarodených detí, ako aj na štatistiky o úmrtnosti na rakovinu na 100 000 obyvateľov. V prvom prípade sme mali druhé najvyššie hodnoty v EÚ, zatiaľ čo v druhom prípade tretie najvyššie. Pozrieme sa aj na kvalitu ovzdušia. Svetová zdravotnícka organizácia používa na jej sledovanie rôzne parametre, vrátane koncentrácie mikročastíc jemného prachu s priemerom menším ako 2,5 mikrometra. Pre ilustráciu, častica s priemerom 2,5 mikrometra je asi 50 krát tenšia ako ľudský vlas. Ich hlavnými zdrojmi sú spaľovacie motory, uhoľné elektrárne a lesné požiare, ale napríklad aj cigaretový dym a kozuby. Tieto častice sa dostávajú do nášho tela cez dýchací systém a následne cez krvný obeh do rôznych orgánov. Môžu prispieť k rozvoju pľúcnych a srdcových chorôb, vrátane astmy, infarktu alebo arytmie a u malých detí môžu dokonca spôsobiť kognitívne poruchy a nižšie IQ, pretože sa im dostanú do mozgu. Svetová zdravotnícka organizácia odporúča ich priemernú ročnú hodnotu medzi 0 a 5. Čím je táto hodnota nižšia, tým je kvalita ovzdušia lepšia. V roku 2023 malo Estónsko túto hodnotu najnižšiu v celej Európskej únii, a to na úrovni 4,7. Slovensko bolo na 19. mieste s hodnotou takmer 3-krát vyššou. Nasledujúce 3 grafy ukazujú výdaje na školstvo, kultúru a vedu a výskum ako percento HDP. Vo všetkých oblastiach sme o minimálne 10 miest za Estóncami. Tento graf ukazuje poradie členských štátov EÚ v rebríčku tzv. Digitálnej konkurencieschopnosti, ktorý hodnotí kapacitu jednotlivých krajín implementovať digitálne technológie za účelom transformácie podnikateľského prostredia, štátnej správy a celej spoločnosti. V rebríčku sme sa umiestnili na rovnakom mieste ako Estónci, a to na 6. Oni však od začiatku rebríčka a my od konca. Všetky oblasti, ktoré sme si doteraz ukázali, ovplyvňujú ďalšie 2 dôležité údaje, a to priemernú dĺžku života a rast HDP. Ich hodnoty za rok 2004 už poznáme. Čo sa odvtedy zmenilo? V roku 2022 bolo naše HDP na obyvateľa na úrovni 71% priemeru únie a naša priemerná dĺžka života bola 75,3 roka. Naše HDP sa teda zvýšilo o 12 percentuálnych bodov a žili sme o 1 rok dlhšie, čo je pekný výsledok. Viete, aké bolo estónske HDP na obyvateľa v tom istom roku? Na úrovni fantastických 85% priemeru únie.
Od roku 2004 sa teda zvýšilo o takmer 30 percentuálnych bodov, zatiaľ čo priemerná dĺžka života Estóncov sa zvýšila o viac ako 6,5 roka na nádherných 79,2 rokov. Naše zhrnutie by teda vyzeralo asi takto. V roku 2004 sme boli bohatší ako Estónci a žili sme dlhšie. Za 18 rokov nášho členstva v Európskej únii nás Estónci predbehli v HDP na obyvateľa o 7 miest a v priemernej dĺžke života dosiahli suverénne najvyšší nárast v rámci celej únie, zatiaľ čo my sme skončili na predposlednom mieste. Ako to tí Estónci dokázali? Niektorí z vás si možno povedia, že si určite museli požičať veľkú sumu peňazí a teraz majú obrovský štátny dlh. Mysleli sme aj na vás a nie je to tak. Tento graf ukazuje celkové zadlženie krajín EÚ v roku 2022 ako percento HDP. My sme boli presne v strede, zatiaľ čo Estónci úplne na konci. Teraz si asi poviete, do paroma ako to robia. Presne tak ako Fíni. Ich vlády od roku 2004 vytvárali v Estónsku prostredie, v ktorom sa šikovnosť ich občanov mohla čo najviac rozvíjať, vďaka čomu teraz vytvárajú vyššie hodnoty, sú zdravší, vzdelanejší, bohatší a žijú dlhšie. Takto nejako to vyzerá, keď politici pracujú pre občanov. Pri vyhľadávaní informácií pre toto video nám nešlo do hlavy, že sme len veľmi ťažko hľadali nejakú oblasť, v ktorej by sme Estóncov predbehli. Nechceli sme to však vzdať a tak sme hľadali, až sme to nakoniec našli. Viete, v čom sme oveľa šikovnejší ako Estónci? V korupcii. Podľa indexu vnímania korupcie, ktorý pripravuje Transparency International každý rok, bolo Estónsko v roku 2022 8. najmenej skorumpovanou krajinou v EÚ, zatiaľ čo my sme boli na 20. mieste. A všetko nám to začalo dávať zmysel. V skratke si teraz pripomeňme, čo korupcia vlastne je a ako vyzerá v praxi. Ak chce nejaká krajina s nízkou mierou korupcie investovať napríklad 1 miliardu eur do zdravotníctva, dopravy, výstavby bytov a školstva, či už je to z eurofondov alebo z vlastných daňových príjmov, tak tieto peniaze rozdelí na 4 diely a každá oblasť dostane 250 miliónov. Ak chce tú istú sumu investovať do tých istých oblastí krajina s oveľa vyššou mierou korupcie, tak najprv vyčlení bokom niekedy až 30 až 40% a až ten zvyšok potom rozdelí medzi zdravotníctvo, dopravu, výstavbu bytov a školstvo. Inými slovami, v prvej krajine pôjde na každú oblasť 250 miliónov eur, no v druhej krajine iba 150 miliónov eur. Výsledkom bude, že prvá krajina postaví 2 nemocnice, 30 km diaľnic a 5000 nájomných bytov. Zatiaľ čo druhá krajina postaví iba 1 nemocnicu, 20 km diaľnic a 3000 nájomných bytov. Obidve krajiny budú síce rásť, no prvá krajina bude rásť oveľa rýchlejšie a druhá oveľa pomalšie. Teraz sa možno pýtate, kde skončí tých 30 až 40%, ktoré si druhá krajina odloží bokom. Nie je to na horšie časy. Vo väčšine prípadov si ich rozdelia politici a úradníci, ktorí zorganizujú predražené verejné zákazky a postavia si veľké rodinné domy s bazénmi, ktoré by si zo svojich platov nikdy nemohli dovoliť. Rozdelia si ich sprostredkovatelia a podnikatelia, ktorí vyhrajú vopred dohodnuté tendre a vymyslia, ako bude fungovať tok platieb v neprehľadnej sieti subdodávateľov a fiktívnych firiem. Rozdelia si ich vyšetrovatelia, prokurátori a sudcovia, ktorí takýchto politikov a podnikateľov nebudú vyšetrovať. A niečo sa zrejme újde aj marketingovým špecialistom a reportérom v tzv. Alternatívnych médiách, ktorí budú odvádzať pozornosť od korupcie tým, že budú vyvolávať vášne voči všetkým, ktorí ich kritizujú, za čo ich obvinia z nenávisti. Kritika ale neznamená, že nás niekto nenávidí. Znamená len to, že s nami niekto nesúhlasí. Nepríjemné otázky, aj keď sa nám nepáčia, nie sú nenávisť. Štatistiky o výsledkoch našej práce, aj keď nie sú pozitívne, nie sú nenávisť. Humor, poézia alebo satíra nie sú nenávisť. Satíra je stará viac ako 2000 rokov. Už grécky dramatik Aristofanes si robil srandu z aténskych lídrov preto,
ako viedli Peloponésku vojnu. Častým terčom jeho kritiky bol vplyvný politik a generál Kleón. Po jednej konfrontácii s Kleónom na pôde senátu Aristofanes napísal, a teraz sa dopredu ospravedlňujeme za použitý slovník, že sa skoro zadusil v smrade jeho verbálnej hnačky. Toto nie sú naše slová, ale Aristofanové. Chceli sme len poukázať na to, že odlišné názory, nepríjemné otázky, fakty, štatistiky, umenie alebo satíra, nič z toho nie je prejavom nenávisti. Všetko sú to úplne legitímne nástroje slobody prejavu v demokratickej spoločnosti, vrátane kritiky na adresu verejných činiteľov. Áno, tá kritika môže byť niekedy veľmi ostrá. Je však súčasťou pracovnej náplne každého politika, aby ju vedel prijať. Vedeli to už antickí Gréci 400 rokov pred Kristom. Nenávisť začne v momente, keď niekoho nazveme prostitútkou alebo hyenou len preto, že nám kladie nepríjemné otázky, na ktoré nevieme odpovedať. Napríklad o korupcii. Prejdeme preto do osobného útoku voči tomu, kto sa pýta. Odvrátime pozornosť od témy diskusie a presmerujeme ju na osobu, s ktorou diskutujeme. Ľudia potom úplne zabudnú, o čom bola pôvodná diskusia a namiesto toho sa dostanú do špirály vzájomných urážok a osočovania. Potom sú už len malý krok od fyzického násilia, na ktoré neexistuje ospravedlnenie. Odlišné názory sú úplne v poriadku. Násilie sa ale nedá ospravedlniť. Či už je páchané na politikoch, novinároch, snúbeniciach alebo na Zámockej. Zastavme teda na chvíľu toto video a pozrime sa všetci do zrkadla. Ale naozaj, úplne všetci. Trochu sme si zasnívali a vrátili sme sa k údajom o Slovensku a Estónsku. Predstavili sme si paralelný vesmír, v ktorom by naše HDP rástlo rovnakým tempom ako to estónske. Tento graf zobrazuje vývoj nášho HDP na obyvateľa od roku 2004 vo vzťahu k priemeru Európskej únie. Tento graf pridáva k našim údajom vývoj estónskeho HDP. No a tento graf zobrazuje skutočný a hypotetický vývoj nášho HDP na obyvateľa vo vysnívanom svete, ak by sme rástli rovnakým tempom ako Estónci. Viete, kde by sme boli v roku 2022? Už 3 roky bohatší ako Španieli. Pamätáte si, ako nám niekto v 90. rokoch sľuboval, že Slovensko raz bude druhé Švajčiarsko? Nebola to až taká nereálna predstava. Problém je len v tom, že si tento sen už 30 rokov sami rozkrádame. Keď sme porovnali HDP na obyvateľa s indexom vnímania korupcie, všimli sme si, že v prvej desiatke najmenej skorumpovaných krajín Európskej únie je aj zároveň 8 najbohatších. Je to náhoda? Podľa nás nie. Slušné krajiny sú bohatšie práve preto, lebo nekradnú. Fíni a Estónci nie sú nevyhnutne múdrejší alebo šikovnejší ako my. Rozdiel je len v tom, že svoju šikovnosť využívajú v prospech svojho národa a na posúvanie svojej vlasti čo najviac dopredu. Nie na to, aby na svojej krajine zbohatli a potom všetko zamietli pod koberec, napríklad zmenami v trestnom poriadku. Toto predsa skutočný vlastenec svojej krajine nikdy neurobí. Každý z nás sa prirodzene zaujíma o niečo iné. Niekoho baví veda a výskum, niekto má v sebe umelca, stavbára, učiteľa alebo lekára, niekto rád športuje, niekto rád chodí do prírody a niektorých láka podnikanie. Takto je to krásne a úplne v poriadku. Korupciu však máme všetci spoločnú. Je ako krupobytie, ktoré nám padá všetkým na hlavu. Ak sa pred ním neochránime fungujúcim právnym štátom, nezávislou prokuratúrou a súdmi, tak nás to krupobytie postupom času odplaví. Nebude to Brusel, Soros, Američania, ani NATO, ale naše vlastné kradnutie. Výsledkom korupcie totiž je, že sme chudobnejší, menej vzdelaní, žijeme kratšie a na staré kolená ostávame sami. Mladí ľudia odchádzajú do zahraničia preto, lebo chcú žiť v lepšej krajine, akú sme im zanechali. Nemôžeme im zazlievať, že sa im nechce upratovať náš neporiadok. Chcú dýchať čistejší vzduch, mať prístup k lepšiemu vzdelaniu a dožiť sa 80-ky v kruhu svojich vnúčat. Ich potomkovia o 3-4 generácie však nebudú vedieť po slovensky už ani slovo. Budú z nich Nemci, Taliani, Španieli alebo Angličania.
Takto nejako podľa nás vyzerá úpadok národa v spomalenom zábere. Vlastencom podľa nás nie je ten, kto najviac kričí a okráda pritom vlastný národ. Ani ten, kto si na sako pripne slovenský odznak a potom vraj vymení spravodlivosť za krabicu od šampanského plnej kešu. Dokonca ani ten, kto si do názvu svojej strany dá slovo národný a potom nás rozoštváva proti sebe. Skutočným vlastencom je podľa nás ten, kto nekradne, čím vytvára podmienky, v ktorých sa šikovnosť jeho národa môže naplno rozvinúť. Presne tak, ako to robia Fíni a Estonci. Teraz si predstavte, že o 200 rokov bude nejaký historik písať knihu o súčasnom Slovensku. To už tu nebudú ani deti vašich detí. Ako by ste tú knihu nazvali? Stratená budúcnosť? Traja zhavranelí kšeftári? Nič nové na divokom východe? Čas trápenia? Alebo čas zmierenia? Zmierenie potrebujeme ako soľ. Otázka už len je, ako ho chceme dosiahnuť. Tým, že si budeme naďalej zatvárať oči, alebo tým, že si začneme hovoriť pravdu. Táto otázka nie je prejavom nenávisti ani vzbudzovania vášni. Normálne sa pýtame, slušne a pokojne, akým národom chceme byť. Nenávisť začne až v momente, keď nás niekto nazve hyenami len preto, že sa pýtame. Bojí sa otázky, lebo nechce priznať pravdu. Čo teda môžeme robiť my, obyčajní občania? Najdôležitejšie budú podľa nás asi dve veci. Po prvé, odmietnime násilie voči komukoľvek. A po druhé, držme sa pravdy a nedajme si ju vziať. Vráťme sa k diskusii, zopakujme otázku, vecne, slušne, bez afektu, 2x, 3x, 5x. Aj keď je nepríjemná. Aj keď nás nazvú hyenami len preto, že sa pýtame. Ak nie sme spokojní s odpoveďou, vyjadrime svoj nesúhlas s účasťou v demokratických voľbách a na pokojných protestoch, alebo aj výrobou vzdelávacích videí, ako je napríklad toto. Ale určite nie vyhrážkami a už vôbec nie zbraňami. Najbližšie voľby budeme mať už 8. júna, a to do Európskeho parlamentu. Brusel síce našu vnútornú situáciu za nás nevyrieši, ale stále môžeme tieto voľby využiť ako príležitosť, aby sme sa Európskej únii poďakovali. Nemcom napríklad za to, že máme v obci vynovenú škôlku s modernou nadstavbou. Holanďanom za ten nový klimatizovaný autobus, v ktorom ráno cestujeme do práce. Rakúšanom za rekonštrukciu múzea, ktoré zachováva históriu nášho regiónu. Francúzom za to, že možno dodnes splácajú náklady na modernizáciu železničnej trate medzi Žilinou a Púchovom. Írom za nový obecný vodovod, Talianom za rekvalifikačný kurz, vďaka ktorému máme novú prácu, Švédom za ten nový traktor, Dánom za rekonštrukciu pôrodnice v našom okresnom meste a Fínom za to nové CTčko. Zároveň si zvoľme zástupcov, ktorým bude skutočne záležať na našej budúcnosti a nie samozvaných vlastencov, ktorí nás rozoštvávajú proti sebe a za chrbtom zneužívajú solidaritu iných európskych národov. Takýto predsa nie sme. Tiež nie je pravda, že sa nás Brusel netýka. Európska únia sme predsa aj my. Podobne ako sú napríklad Spišiaci a Záhoráci veľmi rozdielni, no zároveň hrdí Slováci, tak aj my všetci môžeme byť úplne iní ako Belgičania alebo Gréci, no zároveň sme všetci Európania. Nazvime tú knihu z budúcnosti o súčasnom Slovensku Čas nádeje a zvoľme si také Slovensko v Európe, aké chceme zanechať našim deťom, aby nemali dôvod odchádzať a začali sa vrácať. Ak sa vám toto video páčilo, budeme veľmi radi, ak ho budete zdieľať ďalej, prípadne sa stanete naším odberateľom. Ďakujeme a tešíme sa, že vám čoskoro budeme môcť predstaviť naše ďalšie video. Dovidenia a do počutia.